Takže čauko, čus a pite čus. Tentokrát je to, ako ste sa už z názvu videa dočítali, alebo z popisku. Podľa toho aj tak popisok nikto nečíta. Je to unboxing. Unboxing čoho? Je to balíček, ktorý mi prišiel práve dnes, aj keď dúfam, že to stihnem ešte dneska. A keď nie, tak to bolo včera, predvčera, alebo jednoducho niektorý deň. O to nie je vôbec podstatné. A odosielateľ Arašid spol SRO, ulice Lazarová 69, Banská Bystrica. Obrázok budete mať takú, ako sa objaví na obrazovkách. Takže pustme sa do toho unboxingu väčšinou. Keď už ste videli ten kus, tak už viete, že ten prvý obal je už otvorený a neodbalil som ho ani ja dokonca. Ale to už je iný príbeh. Tak ťahneme to. Máme to takýto biely balíček. Stáme prvou triedou. Áno. Toto budem musieť zapám. Zacenzurovať, no. Čo v tom balíčku asi je? A najlepšie finále, ale najprv si ukážeme to biele. V tom, ktorá nedá sa vyťahnuť, ale tam bublinková fólia. No, ako vidíte, Môžeme púkať. všetci ľudia túto bublinkovú fóliu majú radi a medzi nich patríme aj my. Dobre, odlož to a pokračuj. Dobrá je faktúra. A už samotná najväčšia vec, čo je GTA 5 a momentálne bude treba niekto otvoriť. Nevadí, tak dáme skračný striek, pripravíme si veci, zatiaľ odložím tenty a doneseme si nejaké nožice alebo nožík. Takže za chvíľku sme späť. Šuacia. Takže máme to už načeté a ukážeme si, jak pekne sa to odbalíme. Také to pôjde. Keď máme, teraz vám ešte dáme detailné zábery a ukážeme si, čo je vnútri. Takže dúfam, že ešte k tomuto videu príde to nové intro. Také jednoduchý štýl, ako býva. Pretože niekedy jednoduchšie je lepšie. A keby ste náhodou chceli povedať, že to nie je dobré intro, niečo, tak sa pokúsim spraviť ešte nejaké zložitejšie. Ale toto je proste jednoduché intro a spravené. Netrvalo to dlho. Tak ale pustíme sa do toho zvyšku otvárania. Nech priplí. Tiež musím upozorniť, že sa to príliš veľa nezaostruje. Ako s týmto. Bude tam nič? Otvoríme si. Ja pekný. Aj. Kód nazadu, áno. A nejaké blbosti. A inak mapa. Celá mapa, po ktorej sa môžete pohybovať s postavami. Tu ju vidíte. A ešte má aj druhú stranu, kde je takto. To je to isté, ale O to nejde. A teraz tá druhá hlavná časť. Vlastne úplne hlavná. tu máte dvoch hlavných hrdinov, aj keď to sú postavy. 7 DVD. Takže uvidíme. Už bude zaujímavé, jak to budem nahádzovať do počítača. Musíte si, či vám dostatok pamäte, či vám najnovšie C++ a ešte nejaké blbosti. Nahodí to cez rôzne veci a bude sa možno až pri prvom gameplayi z toho alebo ukážky. Takže čus.